V predošlom videu sme si vypočítali, koľko vám zoberie z vašej výplaty štát. Toto video je pokračovanie. Pozrieme sa na živnosť, keď si ju vediete popri práci. Koľko vám zoberie štát? A aké je náročné zistiť, akú daň máte vlastne zaplatiť? Príklad z praxe. Pri čistej mzde 514 eur a pri vyrobení si popri tom na živnosť 208 eur si štát zoberie v tomto konkrétnom prípade z vašej výplaty 55% a zo živnosti 67%. Takto dáte štátu z vášho vrecka 38 000 eur za jedno volebné obdobie. Inokedy je to menej, inokedy je viac. V tomto videu sa zameriame na živnosť, keď ju vediete popri práci. Pozrieme sa aj na to, kedy platíte najviac a kedy platíte viac, ako zarobíte. Zo zárobku na živnosť, popri trvalom pracovnom pomere, dáte štátu väčšinou niečo medzi viac ako 100% a 30%. Záleží od mnohých vecí. Vedieť vyrátať, že akú daň máte vlastne zaplatiť, je až neskutočne komplikované. Ukážeme si to na príklade. Povedzme, že vám nestačí jedna výplata a rozmýšľate o nejakej bokovke. Či už potrebujete doma uživiť ženu a deti, platiť hypotéku alebo si na niečo šporíte. Rozhodnete sa, že si ešte po večeroch začnete privyrábať. Napríklad ako taxikár, kadernička, stavbár alebo údržbár. Pri čistej mzde 513 eur zo zamestnania na trvalý pracovný pomer dávate štátu zhruba 55% vášho zárobku. A všetky starosti za vás rieši váš zamestnávateľ. Keď pracujete ešte popri tom na živnosť, je to všetko na vás. Povedzme, že chcete robiť výpomoc na stavbe. Ďalej povedzme, že vaši zákazníci vám za vaše služby zaplatia dokopy 1000 eur každý mesiac. A povedzme, že polovica z toho, 500 eur, sú vaše náklady. Benzín a stavebný materiál. Čiže váš mesačný zisk je 500 eur. Ročne je to dokopy 6000 eur. Po roku máte podať daňové priznanie. Máte dve možnosti. Po A, buď si daňové priznanie pripravíte sami, alebo po B, zaplatíte účtovníkovi, ktorý to spraví za vás. Ak by ste sa rozhodli pre možnosť A, pri výpočte musíte zohľadniť veľkú kopu vecí. Niektoré tieto veličiny majú maximálne alebo minimálne hodnoty. A majú množstvo ak a ale. A niektoré veličiny svojou hodnotou menia iné veličiny skokovými zmenami. Keď chcete vyrátať, že koľko daní máte vlastne štátu zaplatiť, musíte poznať všetky tieto veličiny. A tie sa každý rok menia. Rôznym spôsobom. Musíte poznať všetky vzorce, podľa ktorých sa to ráta. A na záver musíte vedieť vyplniť toto tlačivo. Ak sa pomýlite, hrozí vám pokuta. Ak si s tým neviete rady, môžete si prečítať tento návod od Úradu finančnej správy. Je to návod na vyplnenie daňového priznania. Má 23 strán a je plný odkazov na rôzne paragrafy rôznych zákonov. Tak povedzme, že sa tomuto všetkému chcete vyhnúť a radšej si budete platiť účtovníka. Ten vás bude stať v priemere 50 eur mesačne plus DPH. Účtovník za vás vyráta, koľko daní máte zaplatiť. Ak už živnosť vediete aspoň tretí rok, vaše daňové priznanie vychádza nasledovne. Váš zisk za celý rok je 5280 eur. Z toho musíte zaplatiť štátu 542 eur zdravotné odvody, 1706 eur sociálne odvody a 575 eur daň z príjmu. Čiže mesačne ste zarobili 440 eur. 231 eur dáte štátu. Ostalo vám 208 eur. Toľko ste zarobili, ako sa hovorí, v čistom. Takto by vám to vyšlo po 2 rokoch vedenia živnosti. Prvý rok živnosti je zvýhodnený, lebo nemusíte platiť odvody do sociálnej poisťovne. Druhý rok ich už platíte, no pri výpočte sa stále zohľadňuje predošlý rok. Potom ich už platíte normálne. A to sa ráta cez takýto komplikovaný vzorec. Zároveň toto všetko je za takýchto predpokladov. Ak by to bolo inak, vychádzali by iné čísla. Vidíte, ako veľmi komplikované to je? A to ste si len chceli trošku privyrobiť popri práci. Takto vyzerá graf. Modrá znázorňuje váš zárobok. Od 1 do 500 eur mesačne. Červená znázorňuje dane, ktoré musíte zaplatiť. Áno, vidíte dobre. Ak zarobíte menej ako 160 eur, idete do mínusu. Ak zarobíte 80 eur, musíte zaplatiť daň 149 eur. To je viac, ako ste zarobili. Čiže sa vám viac oplatí ostať sedieť doma. Toto je kvôli minimálnym odvodom. Keby neboli minimálne odvody, toto by sa nedialo. A tieto odvody platíte aj za trvalý pracovný pomer, aj za živnosť. A to ešte stále nie je všetko. Vráťme sa späť k pôvodnému príkladu. Vaša čistá mzda je tých 513 eur a privyrábate si 208 eur v čistom mesačne na živnosť. Z toho, čo ste zarobili na živnosť, tých 208 eur, si idete kúpiť tovar. Cena tovaru, ktorý si za to kúpite, je vrátane DPH a spotrebných daní. Skutočná hodnota toho tovaru je okolo 146 eur. Čiže z tých 440 eur vám ostane 146 eur. Štát vám zobral 294 eur. To je 67%.
Zároveň aj vaše náklady, benzín a materiál ste nakúpili vrátane DPH a spotrebných daní. Tie sú dokopy okolo 188 eur. Týchto 188 eur, čo ide štátu, je zarátaných v cene za vaše služby. Je to 188 eur navyše, ktoré musí zaplatiť váš zákazník. Takto sú pre neho vaše služby drahšie a môže si ich od vás kúpiť menej. Čo v konečnom dôsledku znamená menej peňazí pre vás. Čiže pri čistej mzde 514 eur a pri vyrobení si 208 eur na živnosť dáte štátu z vášho vrecka viac ako 38 000 eur za jedno volebné obdobie. A skoro ste pri tom zošediveli. Ak si chcete vyrátať, koľko peňazí dávate štátu vy, pozrite si náš projekt Zárobková kalkulačka na Minuta.ekonomie.sk. Ak si myslíte, že toto video sa oplatí vidieť aj ostatným, môžete ho zdieľať na svojom Facebooku. Ak chcete dostať e-mail vždy, keď vyjde nové video, prihláste sa na náš newsletter. A najbližšie, keď začujete slovíčko byrokracia, spomente si na vašich kamarátov živnostníkov. Toto video vzniklo v spolupráci s RFF.